Spracované poznatky z knihy Naučím vás, ako zbohatnúť od autora Ramita Sethiho. Časť 1. Bohatstvo je vedľajší produkt správne nastaveného systému. Keď sa ľudí opýtaš, čo podľa ní znamená byť finančne úspešný, väčšina začne hovoriť o peniazoch. Vyšší príjem, väčší dom, lepšie auto alebo možnosť odísť skôr do dôchodku. Ramit Sethi však hneď na začiatku knihy obracia túto logiku na ruby. Tvrdí, že bohatstvo nie je cieľ. Bohatstvo je nástroj. Skutočným cieľom je vytvoriť si život, v ktorom peniaze pracujú pre teba a umožňujú ti robiť rozhodnutia podľa vlastných hodnôt, nie podľa stavu účtu. Práve preto nehovorí o veľa peniazoch, ale o pojme rich life. Bohatý život nie je univerzálna definícia. Pre jedného človeka znamená možnosť cestovať po svete, pre iného kvalitné bývanie, pre ďalšieho slobodu pracovať iba na projektoch, ktoré ho bavia. Niekto chce každý rok absolvovať niekoľko luxusných dovoleniek. Iný chce financovať štúdium svojich detí alebo zabezpečiť rodičov na dôchodok. Pointa je jednoduchá. Ak nevieš, čo pre teba znamená bohatý život, budeš celý život naháňať ciele, ktoré vymyslel niekto iný. Mnohí ľudia totiž fungujú podľa spoločenského scenára. Väčší byt, novšie auto, drahšie hodinky, vyšší plat. Neustále porovnávajú svoj život s ostatnými a postupne strácajú schopnosť rozlišovať medzi tým, čo naozaj chcú, a tým, čo od nich očakáva okolie. Autor preto odporúča položiť si jednoduchú otázku. Ak by som sa nemohol porovnávať s nikým na svete, na čo by som míňal svoje peniaze? Táto otázka je oveľa dôležitejšia, ako sa na prvý pohľad zdá. Peniaze totiž sami o sebe neprinášajú spokojnosť. Prinášajú možnosti. Ak však nevieš, ktoré možnosti sú pre teba skutočne hodnotné, budeš ich míňať chaoticky. Výsledkom nie je bohatstvo, ale drahší životný štýl. Veľkou témou knihy je psychológia rozhodovania. Autor tvrdí, že väčšina finančných problémov nevzniká preto, že ľudia nepoznajú správne riešenia. Vznikajú preto, že medzi poznaním a konaním existuje obrovská priepasť. Takmer každý vie, že by mal pravidelne šetriť, investovať alebo mať finančnú rezervu. Rovnako ako každý vie, že by mal viac spať, zdravšie jesť alebo sa viac hýbať. Problém nikdy nebol nedostatok vedomostí. Problémom je schopnosť tieto vedomosti dlhodobo premieňať na návyky. Práve preto Sethi odmieta predstavu, že úspech závisí od silnej vôle. Silná vôľa funguje krátkodobo. Niekoľko dní alebo týždňov dokáže človeka motivovať. Potom však nastúpi únava, stres alebo bežný život a všetko sa vráti do starých koľají. Človek preto nepotrebuje viac disciplíny. Potrebuje lepší systém. Systém znamená, že správne rozhodnutia robíš automaticky. Nemusíš každý mesiac premýšľať, či si odložíš peniaze bokom. Nemusíš riešiť, či tentoraz začneš investovať. Nemusíš sa každé ráno presviečať, aby si konal správne. Dobre nastavený systém odstráni väčšinu rozhodnutí a tým aj väčšinu chýb. Autor často opakuje, že bohatí ľudia nie sú úspešní preto, že každý deň robia výnimočné rozhodnutia. Sú úspešní preto, že kedysi urobili niekoľko veľmi dobrých rozhodnutí a potom ich nechali fungovať celé roky. Jednou z najväčších prekážok je informačné preťaženie. Dnešný človek má prístup k tisícom článkov, videí a podcastov o financiách. Každý deň sa dozvie, ktorá akcia údajne vystrelí, aká kríza sa blíži, alebo čo robia miliardári. Na prvý pohľad to vyzerá ako výhoda. V skutočnosti je to často dôvod, prečo ľudia neurobia vôbec nič. Čím viac možností máme, tým ťažšie sa rozhodujeme. Namiesto jednoduchého kroku začneme porovnávať desiatky alternatív. Hľadáme ideálnu banku, ideálny fond, ideálny čas na investovanie alebo ideálnu stratégiu. A zatiaľ, čo hľadáme dokonalosť, čas plynie.
Seti preto predstavuje princíp, ktorý patrí medzi najsilnejšie myšlienky celej knihy. 85% riešenie. Ak existuje rozhodnutie, ktoré je dostatočne dobré, urob ho. Nesnaž sa nájsť dokonalé riešenie. Dôležitejšie je začať, než byť perfektný. Finančný úspech totiž nevzniká z jedného geniálneho rozhodnutia, ale z tisícok priemerných rozhodnutí, ktoré robíš konzistentne. Táto filozofia úplne mení pohľad na chyby. Väčšina ľudí sa ich bojí natoľko, že radšej neurobí nič. Autor však tvrdí, že malé chyby sú prirodzenou súčasťou učenia. Oveľa nebezpečnejšia je nečinnosť. Človek, ktorý začne investovať a popritom sa učí, bude o 10 rokov oveľa ďalej ako človek, ktorý 10 rokov čakal na istotu. Obrovskú úlohu zohráva aj čas. Ľudia prirodzene podceňujú silu zloženého úročenia, pretože náš mozog myslí lineárne. Ak dnes investuješ 200 eur mesačne, nezdá sa to ako suma, ktorá by mohla niečo zmeniť. O 20 alebo 30 rokov však práve čas spôsobí, že väčšinu hodnoty portfólia už nebude tvoriť tvoj vlastný vklad, ale výnosy z predchádzajúcich výnosov. Preto autor opakovane zdôrazňuje jednoduchú pravdu. Najdôležitejším faktorom investovania nie je výber správneho fondu, ani schopnosť odhadnúť trh. Je ním začiatok. Čím skôr začneš, tým viac nechávaš čas pracovať vo svoj prospech. A naopak, každé odložené rozhodnutie znamená roky rastu, ktoré už nikdy nezískaš späť. Veľmi zaujímavá je aj autorova kritika médií. Finančný svet je plný dramatických titulkov, pretože strach predáva. Každý deň sa objavujú články o recesii, kolapse ekonomiky alebo revolučných investičných príležitostiach. Média potrebujú tvoju pozornosť, nie tvoje bohatstvo. Preto vytvárajú dojem, že úspešný investor musí neustále sledovať trh a reagovať na každú novinku. Skutočnosť je opačná. Najúspešnejší investori robia minimum rozhodnutí. Ich stratégia je jednoduchá, nudná a opakovateľná. Pravidelne investujú, ignorujú krátkodobý hluk a nechávajú čas pracovať za nich. Z dlhodobého pohľadu je konzistentnosť oveľa cennejšia ako inteligencia. Silnou témou knihy je aj zodpovednosť. Autor otvorene priznáva, že život nie je spravodlivý. Niektorí ľudia štartujú s výhodami, iní s obrovskými nevýhodami. Existujú ekonomické krízy, zdravotné problémy a aj nešťastné okolnosti. Napriek tomu upozorňuje na jednu zásadnú vec. Medzi tým, čo nemôžeme ovplyvniť, a tým, čo môžeme ovplyvniť, existuje obrovský rozdiel. Bohatstvo sa nezačína tým, že prestaneš vnímať problémy sveta. Začína tým, že prestaneš používať tieto problémy ako dôvod na vlastnú nečinnosť. Najväčšou prekážkou teda nie je banka, inflácia ani burza. Najväčšou prekážkou je presvedčenie, že musíš najprv všetkému dokonale rozumieť. Seti ukazuje, že finančný úspech nevzniká z dokonalých vedomostí. Vzniká z jednoduchého systému, ktorý funguje aj vtedy, keď práve nemyslíš na peniaze. A práve v tom spočíva hlavná myšlienka celej knihy. Bohatstvo nie je odmenou za to, že si finančný génius. Je prirodzeným výsledkom dobre nastavených návykov, automatizovaných rozhodnutí a schopnosti myslieť dlhodobo. Keď raz vytvoríš systém, ktorý pracuje za teba, prestaneš venovať energiu neustálemu riešeniu peňazí a môžeš ju investovať do toho, čo je skutočným cieľom. Budovanie života, ktorý stojí za to žiť. Časť 2. Ovládni svoje peniaze skôr, než začnú ovládať oni teba. Potom, ako si človek ujasní, čo pre neho znamená bohatý život, prichádza druhá fáza. Nestačí mať správne nastavenú hlavu. Treba vytvoriť infraštruktúru, ktorá bude peniaze riadiť automaticky. Ramit Sethi prirovnáva osobné financie k dobre fungujúcej firme. Úspešná firma nestojí na tom, že jej majiteľ každý deň hasí problémy. Stojí na procesoch, ktoré fungujú bez neustáleho zásahu. Presne tak by mali fungovať aj osobné financie. Najväčšou chybou väčšine ľudí je, že svoje peniaze riadia spätne. Na konci mesiaca sa pozrú na účet,
Zistia, koľko minuli, pokrčia plecami a povedia si: takto to asi tento mesiac vyšlo. Takýto prístup však znamená, že peniaze riadia ich život, nie oni peniaze. Autor navrhuje opačný postup. Najprv urči, kam majú peniaze smerovať a až potom ich míňaj. Každé euro by malo mať svoju úlohu ešte skôr, než dorazí na účet. Veľká časť knihy je venovaná bankovým účtom. Nie preto, že by výber banky rozhodoval o bohatstve, ale preto, že správna štruktúra účtov odstraňuje množstvo zbytočných rozhodnutí. Bežný účet nie je miesto na všetky peniaze. Mal by slúžiť iba ako tranzitný bod. Výplata príde na účet a okamžite sa rozdelí. Časť odíde na investície, časť na rezervu, časť na pravidelné výdavky a zvyšok zostane na bežnú spotrebu. Ak človek čaká, čo mu na konci mesiaca zostane, väčšinou nezostane nič. Toto je jeden z najdôležitejších princípov celej knihy. Najprv zaplať sebe, až potom všetkým ostatným. Väčšina ľudí robí presný opak. Najprv zaplatí nájom, hypotéku, elektrínu, internet, nákupy, zábavu a až potom premýšľa, či by sa dalo niečo odložiť bokom. V realite sa úspory stávajú zvyškom. Sety však tvrdí, že úspory nesmú byť výsledkom dobrého mesiaca. Musia byť prvou položkou v rozpočte. Veľa ľudí má voči automatizácii zvláštny odpor. Majú pocit, že keď nebudú každý deň kontrolovať svoje peniaze, stratia nad nimi kontrolu. Autor ukazuje pravý opak. Neustála kontrola ešte neznamená dobré riadenie. Ak si musíš každý mesiac pripomínať zaplatenie účtov, ručne posielať peniaze na investície a premýšľať, koľko môžeš minúť, vytváraš priestor na chyby. Zabudneš. Odložíš to na zajtra, alebo sa rozhodneš, že tento mesiac investovanie vynecháš. Automatický systém odstraňuje emócie z procesu. Peniaze sa presúvajú bez ohľadu na to, akú máš náladu, alebo aký hektický je tvoj týždeň. Práve emócie sú totiž jedným z najväčších nepriateľov finančného úspechu. Keď sa cítime dobre, máme tendenciu míňať viac. Keď sa cítime zle, často míňame ešte viac. Nákupy sa stávajú odmenou aj útechou zároveň. Automatizovaný systém tento problém výrazne obmedzuje, pretože rozhodnutie o investovaní alebo sporení bolo urobené už dávno predtým. Významnú časť knihy tvorí téma kreditných kariet. Mnoho ľudí ich vníma ako symbol dlhov a finančných problémov. Autor s tým nesúhlasí. Tvrdí, že kreditná karta nie je dobrá ani zlá. Je to nástroj. O výsledku rozhoduje spôsob používania. Ak človek každý mesiac platí celý zostatok, kreditná karta sa mení na bezúročnú krátkodobú pôžičku spojenú s množstvom výhod. Cashback, vernostné body, cestovné poistenie, predĺžené záruky alebo ochrana nákupov predstavujú benefity, ktoré by bolo nerozumné ignorovať. Na druhej strane, ak človek spláca iba minimálne splátky, karta sa stáva jedným z najdrahších úverov na trhu. Úroky sú také vysoké, že dokážu zlikvidovať akýkoľvek investičný výnos. Sety preto odporúča jednoduché pravidlo. Používaj kreditnú kartu iba vtedy, ak si schopný zaplatiť celý účet okamžite z vlastných peňazí. Kreditná karta nesmie rozširovať tvoj rozpočet. Má iba meniť spôsob platby. Veľmi zaujímavý je aj autorov pohľad na kreditné skóre. Mnohí ľudia sa on začnú zaujímať až v momente, keď žiadajú o hypotéku alebo úver. Vtedy už býva neskoro. Dobrá finančná reputácia sa buduje roky. Každá načas zaplatená splátka vytvára dôveru, ktorú banky neskôr odmenia lepšími podmienkami. Naopak, zo pár zbytočných omeškaní môže stáť tisíce eur na vyšších úrokoch. Autor zdôrazňuje, že dobré kreditné skóre nevzniká komplikovanými trikmi. Vzniká spoľahlivosťou. Plať na čas, nezadlžuj sa zbytočne. Nepoužívaj celý dostupný limit. Udržuj dlhodobú históriu zodpovedného správania. Takéto nudné pravidlá majú oveľa väčší význam než akékoľvek internetové hacky.
Zaujímavé je aj autorovo rozdelenie finančných rozhodnutí na malé a veľké výhry. Väčšina ľudí venuje obrovské množstvo energie drobnostiam. Hľadajú lacnejšiu kávu, porovnávajú ceny potravín alebo šetria pár eur na benzíne. Samozrejme, rozumné hospodárenie má svoj význam. Problém nastáva vtedy, keď všetku energiu spotrebujú malé úspory a ignorujú rozhodnutia, ktoré majú 10-násobne väčší dopad. Vyjednanie vyššieho platu, výber vhodnej hypotéky, odstránenie zbytočných bankových poplatkov alebo pravidelné investovanie vytvárajú počas života rozdiel v desiatkách až stovkách tisíc eur. Oproti tomu drobné každodenné úspory predstavujú len malú časť celkového výsledku. Seti preto predstavuje filozofiu vedomého míňania. Nie je zástancom extrémnej šetrnosti. Naopak, tvrdí, že človek by mal míňať veľkoryso na veci, ktoré mu prinášajú skutočnú hodnotu a bez milosti obmedzi výdavky na všetko ostatné. Ak miluješ cestovanie, investuj do zážitkov bez pocitu viny. Ak sú pre teba knihy zdrojom rastu, kupuj ich bez dlhého premýšľania. Ak ti na luxusnom aute nezáleží, nemá zmysel kupovať ho len preto, aby si zapôsobil na okolie. Práve toto odlišuje vedomé míňanie od obyčajného šetrenia. Cieľom nie je utratiť čo najmenej. Cieľom je dosiahnuť čo najväčšiu hodnotu z každého eura. Autor zároveň upozorňuje na fenomén životného štýlu. Keď príjem rastie, veľmi ľahko rastú aj výdavky. Lepší byt, drahšie reštaurácie, novšie auto, luxusnejšie dovolenky. Človek zarába viac, ale pocit finančnej slobody neprichádza. Všetky dodatočné peniaze totiž okamžite pohotí nový štandard života. Preto odporúča jednoduché pravidlo. Pri každom zvýšení príjmu by mala významná časť dodatočných peňazí automaticky smerovať na investície alebo dlhodobé ciele. Ak si zvykneš minúť každé euro, nebudeš sa cítiť bohatší ani pri dvojnásobnom plate. Druhá veľká myšlienka tejto časti knihy teda znie jednoducho. Finančný pokoj nevzniká z neustálej kontroly účtu. Vzniká z dobre navrhnutého systému, ktorý robí správne rozhodnutia za teba. Keď peniaze automaticky smerujú tam, kam majú, prestávaš riešiť každé euro. Namiesto neustáleho premýšľania o financiách získavaš niečo oveľa cennejšie. Mentálny priestor. A práve ten je jedným z najväčších znakov skutočne bohatého života. Časť 3. Investovanie nie je hra. Je to proces, ktorý odmeňuje trpezlivosť. Ak existuje oblasť osobných financií, okolo ktorej vzniklo najviac mýtov, je to investovanie. Väčšina ľudí si pod týmto slovom predstaví obchodovanie na burze, sledovanie grafov, hľadanie ďalšej rastovej akcie alebo snahu poraziť trh. Médiá, sociálne siete aj finančný priemysel vytvorili obraz investora ako človeka, ktorý neustále analyzuje ekonomiku a robí komplikované rozhodnutia. Ramit Sethi tvrdí, že práve táto predstava spôsobuje, že väčšina ľudí nikdy nezačne investovať alebo robí rozhodnutia, ktoré dlhodobo znižujú ich výnosy. Skutočné investovanie totiž nie je o neustálej aktivite. Je o vytvorení systému, ktorý funguje aj vtedy, keď sa on prestaneš zaujímať. Autor opakovane zdôrazňuje jednu zásadnú myšlienku. Investovanie nie je súťaž o to, kto je múdrejší. Je to disciplína, v ktorej vyhráva ten, kto dokáže najdlhšie nerobiť hlúpe rozhodnutia. Tento pohľad je veľmi oslobodzujúci. Nemusíš vedieť predpovedať recesiu. Nemusíš rozumieť geopolitike ani čítať stovky finančných správ. Nepotrebuješ vedieť, ktorá firma bude ďalším technologickým gigantom. Stačí pochopiť, ako funguje ekonomika v dlhom horizonte. Celé moderné hospodárstvo je postavené na tom, že firmy vytvárajú hodnotu. Nie všetky prežijú.
Nie všetkým sa bude dariť. Ale ako celok, ekonomika počas 10 ročí rastie. Práve preto autor odporúča investovať do široko diverzifikovaných indexových fondov. Namiesto stávky na jednu spoločnosť vlastníš malý podiel na stovkách alebo tisíckach firiem naraz. Je to možno menej vzrušujúce, ale práve nudnosť je jednou z najväčších výhod tejto stratégie. Sethi dokonca hovorí, že ak je investovanie zábavné, pravdepodobne robíš niečo zle. Dôvod je jednoduchý. Emócie a investovanie sa navzájom neznášajú. Keď trhy prudko rastú, ľudia získajú pocit, že sú geniálni investori. Začnú riskovať viac, nakupujú drahé aktíva a veria, že rast bude pokračovať večne. Keď príde pokles, nastane presný opak. Strach ich prinúti predávať práve vtedy, keď sú ceny najnižšie. Najväčší paradox investovania spočíva v tom, že väčšina ľudí robí presný opak toho, čo by mala robiť. Nakupujú draho, pretože všetci hovoria o raste. Predávajú lacno, pretože všetci hovoria o kríze. Ich rozhodnutia sú riadené emóciami, nie stratégiou. Autor preto odporúča odstrániť z procesu čo najviac emócií. Ak investuješ každý mesiac rovnakú sumu bez ohľadu na to, čo robí trh, prirodzene nakupuješ viac podielov počas poklesov a menej počas rastu. Bez toho, aby si sa snažil odhadovať správny okamih. Práve snaha načasovať trh patrí medzi najväčšie ilúzie finančného sveta. Mnohí investori čakajú na správnu chvíľu. Myslia si, že začnú investovať až po ďalšej korekcii, alebo keď sa ekonomická situácia upokojí. Problém je, že nikto nevie spoľahlivo určiť, kedy tento okamih nastane. Dokonca ani profesionálni správcovia fondov nedokážu dlhodobo predpovedať pohyb trhov lepšie ako samotný trh. Autor preto opakuje jednoduchú vetu. Čas strávený na trhu je dôležitejší ako načasovanie trhu. Je to jedna z tých vied, ktoré znejú jednoducho, ale dokážu zmeniť celý finančný život. Veľkú pozornosť venuje aj poplatkom. Na prvý pohľad sa rozdiel 1 alebo 2% ročne zdá zanedbateľný. Lenže investovanie je hra zloženého úročenia. Každé euro zaplatené na poplatkoch už nikdy nebude ďalej zarábať. Po 30 alebo 40 rokoch môže rozdiel medzi lacným a drahým fondom predstavovať desiatky až stovky tisíc eur. Práve preto odporúča jednoduché, nízkonákladové riešenia namiesto komplikovaných produktov, ktoré finančné inštitúcie často prezentujú ako exkluzívne príležitosti. Autor zároveň upozorňuje na zaujímavý psychologický jav. Ľudia prirodzene predpokladajú, že zložitejšie riešenie musí byť lepšie. Ak je investičná stratégia komplikovaná, obsahuje veľa odborných výrazov a vyžaduje časté zásahy, pôsobí profesionálnejšie. V realite však býva pravda opačná. Čím jednoduchší systém, tým menší priestor na chyby. Najväčším nepriateľom investora totiž nie je trh. Je ním on sám. Každé impulzívne rozhodnutie, každá panika počas poklesu alebo každá snaha trochu vylepšiť stratégiu znamená riziko, že pokazí niečo, čo už fungovalo. Sethi preto odporúča vytvoriť portfólio tak, aby si mu dôveroval aj počas zlých časov. Každý investor totiž raz zažije obdobie, keď hodnota jeho majetku výrazne klesne. Nie preto, že urobil chybu, ale preto, že kolísanie je prirodzenou súčasťou trhu. Rozdiel medzi úspešným a neúspešným investorom nespočíva v tom, kto zažije pokles. Rozdiel spočíva v tom, kto počas poklesu zostane pokojný. Autor často pripomína, že volatilita nie je chyba systému. Je to cena, ktorú platíme za dlhodobé výnosy. Kto chce vyšší výnos, musí akceptovať, že cesta nebude rovná. Trhy budú padať. Objavia sa recesie. Médiá budú hovoriť o katastrofách. História však ukazuje, že napriek všetkým krízam ekonomika dlhodobo rastie. Veľkou témou knihy je aj diverzifikácia. Mnohí investori si myslia, že najlepším spôsobom, ako zarobiť veľa peňazí,
je nájsť jednu výnimočnú investíciu. Autor upozorňuje, že ide o veľmi nebezpečný spôsob uvažovania. Čím viac je tvoj úspech závislý od jedného rozhodnutia, tým väčšie riziko podstupuješ. Diverzifikácia znamená priznať si, že budúcnosť nepoznáš. A práve táto pokora je jednou z najväčších výhod dlhodobého investora. Ďalšou dôležitou myšlienkou je rozdiel medzi investovaním a špekuláciou. Špekulant sa snaží zarobiť na krátkodobých pohyboch cien. Investor sa snaží vlastniť aktíva, ktoré budú vytvárať hodnotu celé 10 ročia. Tieto dva prístupy sa často zamieňajú, no psychologicky ide o úplne odlišné disciplíny. Špekulácia vyžaduje neustálu pozornosť a vysokú mieru stresu. Investovanie je postavené na trpezlivosti, pravidelnosti a schopnosti ignorovať každodenný hluk. Autor preto odporúča prestať kontrolovať hodnotu portfólia každý deň. Neustále sledovanie vývoja trhu vytvára dojem, že musíš reagovať. V skutočnosti väčšina denných pohybov nemá pre dlhodobého investora žiadny význam. Ak máš horizont 20 alebo 30 rokov, dnešný pokles o 2% je prakticky bezvýznamný. To je dôvod, prečo Sety opakovane používa vetu, že treba žiť mimo tabuľky. Peniaze majú slúžiť životu, nie naopak. Ak každé ráno kontroluješ svoje investície, počítaš čisté imanie a vytváraš nové scenáre odchodu do dôchodku, peniaze sa stávajú cieľom sami o sebe. Skutočné bohatstvo však znamená niečo úplne iné. Znamená mať systém, ktorému dôveruješ natoľko, že naň nemusíš neustále myslieť. Na konci tejto časti knihy sa ukazuje veľmi dôležitá myšlienka, ktorá prepája všetko, čo autor doteraz vysvetľoval. Väčšina ľudí si myslí, že investovanie je o výbere správnych aktív. V skutočnosti je oveľa viac o zvládaní vlastného správania. Najväčšie bohatstvo nevytvárajú tí, ktorí nájdu zázračnú investíciu. Vytvárajú ho tí, ktorí dokážu celé 10 ročia dodržiavať jednoduchý plán bez toho, aby ich vykoľajil strach, chamtivosť alebo neustály informačný hluk. A práve v tom spočíva skutočná sila investovania. Nie je to spôsob, ako rýchlo zbohatnúť. Je to spôsob, ako si postupne vybudovať finančnú slobodu, pričom najväčšou konkurenčnou výhodou nie sú tvoje vedomosti, ale tvoja trpezlivosť. Časť 4. Skutočne bohatý človek nemá len veľa peňazí. Má slobodu rozhodovať o svojom živote. Po kapitolách o automatizácii, bankových účtoch, dlhoch a investovaní prichádza Ramit Sethi k najdôležitejšej otázke celej knihy. Na čo je vlastne dobré mať peniaze? Jeho odpoveď je jednoduchá. Peniaze nie sú cieľom. Sú nástrojom na vytváranie lepšieho života. Ak sa človek počas budovania majetku stane posadnutým každým eurom, stratí zo zreteľa dôvod, prečo vôbec začal. Finančná gramotnosť preto nie je o tom, aby človek celý život iba šetril. Je o tom, aby vedel vedome míňať na veci, ktoré majú pre neho skutočnú hodnotu. Autor často upozorňuje na zvláštny paradox. Niektorí ľudia zarábajú veľa peňazí, no neustále žijú v strese. Boja sa niečo kúpiť, neustále kontrolujú účty a každý výdavok vnímajú ako ohrozenie svojej budúcnosti. Na druhej strane existujú ľudia s oveľa nižším majetkom, ktorí majú svoje financie pod kontrolou a žijú pokojnejšie. Rozdiel nespočíva iba vo výške príjmu. Spočíva vo vzťahu k peniazom. Jedným z najväčších prínosov knihy je myšlienka vedomého míňania. Väčšina finančných rád je postavená na obmedzovaní. Nekupuj si kávu, nechod do reštaurácií, nekupuj drahé oblečenie. Autor tento prístup odmieta. Tvrdí, že problém nie je v tom, že ľudia míňajú veľa. Problém je, že často míňajú veľa na veci, ktoré im neprinášajú dlhodobú spokojnosť. Každý človek by si mal určiť niekoľko oblastí, ktoré sú pre neho skutočne dôležité. Možno je to cestovanie, možno kvalitné jedlo, šport, vzdelávanie alebo čas s rodinou.
Práve tam odporúča míňať bez pocitu viny. Naopak, vo všetkých ostatných oblastiach je rozumné byť nekompromisný. Takto nevzniká pocit odriekania, ale pocit kontroly. Veľmi dôležitou témou je aj príjem. Sety otvorene hovorí, že väčšina ľudí venuje neprimerane veľa energie šetreniu a príliš málo energie zvyšovaniu svojho zárobku. Samozrejme, kontrola výdavkov je potrebná. Má však svoje limity. Výdavky sa dajú znižovať iba po určitú hranicu. Príjem je naopak možné zvyšovať celé 10 ročia. Autor preto odporúča investovať do vlastných schopností. Učiť sa nové zručnosti, zlepšovať komunikáciu, budovať odborné znalosti, rozvíjať schopnosť vyjednávať a vytvárať hodnotu pre zamestnávateľa alebo klientov. Práve tieto aktivity prinášajú násobne vyššiu návratnosť, než neustále hľadanie drobných úspor. Mimoriadne zaujímavá je kapitola o vyjednávaní platu. Mnohí zamestnanci prijímajú prvú ponuku zo strachu, že budú pôsobiť nevďačne alebo príliš sebavedomo. Autor upozorňuje, že zamestnávatelia s vyjednávaním počítajú. Rozdiel niekoľkých percent pri nástupe do práce sa pritom počas celej kariéry kumuluje. Vyšší základ znamená vyššie budúce navýšenia, vyššie bonusy aj vyššie dôchodkové odvody. Jedno kvalitné vyjednávanie môže mať väčší finančný dopad než mesiace drobného šetrenia. Sety zároveň zdôrazňuje, že úspešné vyjednávanie nie je o agresivite. Je o príprave. Človek musí poznať svoju hodnotu, rozumieť trhu práce a vedieť jasne vysvetliť, aký prínos prináša. Sebavedomie bez výsledkov nepomáha. Výsledky bez schopnosti o nich hovoriť však často zostávajú neodmenené. Ďalšou dôležitou témou je životný štýl. S rastúcim príjmom prirodzene rastú aj očakávania. To, čo bolo kedysi luxusom, sa počase stane samozrejmosťou. Tento jav, známy ako hedonická adaptácia, spôsobuje, že človek si veľmi rýchlo zvykne na vyšší štandard. Nové auto po pár mesiacoch prestane prinášať rovnakú radosť. Väčší byt sa stane bežným. Drahá dovolenka sa zmení na nový štandard. Ak človek nepochopí tento mechanizmus, môže zarábať stále viac, no nikdy nebude mať pocit dostatku. Preto autor odporúča pravidelne sa zastaviť a uvedomiť si, čo už dnes máme. Vďačnosť nie je iba psychologické cvičenie. Je to spôsob, ako zabrániť nekonečnému naháňaniu stále vyššieho životného štandardu. Veľkou výhodou finančnej slobody je možnosť robiť rozhodnutia bez tlaku. Peniaze umožňujú odmietnúť prácu, ktorá človeka ničí. Umožňujú odísť z toxického prostredia, venovať viac času rodine, cestovať alebo začať podnikať. To je skutočná hodnota majetku. Nie číslo na investičnom účte, ale možnosti, ktoré vytvára. Autor zároveň upozorňuje, že finančný úspech by nemal viesť k izolácii. Jedným zo znakov bohatého života je schopnosť deliť sa o svoje zdroje. Nie preto, že by to zvyšovalo spoločenský status, ale preto, že peniaze získavajú najväčší význam vtedy, keď zlepšujú život aj iným ľuďom. Štedrosť nie je odmenou za bohatstvo. Mala by byť jeho prirodzenou súčasťou. Na konci knihy sa všetky predchádzajúce myšlienky spájajú do jedného systému. Automatizácia nie je cieľ, investovanie nie je cieľ, šetrenie nie je cieľ. Každý z týchto nástrojov existuje preto, aby vytvoril život s väčšou slobodou, menším stresom a väčším priestorom na to, čo je pre človeka skutočne dôležité. Pri spätnom pohľade je zaujímavé, že väčšina autorových rád je veľmi jednoduchá. Zaplať najprv sebe, investuj pravidelne, vyhýbaj sa zbytočným poplatkom. Používaj kreditné karty zodpovedne, vyjednávaj o svojom príjme, zvyšuj svoju hodnotu na trhu práce. Automatizuj všetko, čo sa dá. Ignoruj krátkodobý hluk finančných médií, mysli v horizonte 10 ročí, nie týždňov. Žiadna z týchto rád sama o sebe nepôsobí revolučne. Ich sila spočíva v tom, že sa navzájom doplňajú.
Vytvárajú systém, v ktorom každé správne rozhodnutie podporuje ďalšie. Vyšší príjem umožňuje viac investovať. Automatizácia zabezpečuje pravidelnosť. Pravidelnosť využíva silu zloženého úročenia. Rastúci majetok prináša väčšiu slobodu. Väčšia sloboda umožňuje robiť lepšie životné rozhodnutia. A tie následne zvyšujú kvalitu života viac než akýkoľvek luxusný predmet. To je pravdepodobne najväčšie posolstvo celej knihy. Finančná sloboda nevzniká jedným veľkým rozhodnutím, ani jednou výnimočnou investíciou. Vzniká každodenným opakovaním jednoduchých návykov, ktoré sa časom menia na obrovskú konkurenčnú výhodu. Bohatstvo nie je výsledkom geniality ani šťastia. Je výsledkom dlhodobého systému, ktorý pracuje aj vtedy, keď sa mu práve nevenuješ. A možno práve v tom spočíva najcennejšia myšlienka Ramita Sethiho. Najlepšie osobné financie sú tie, nad ktorými nemusíš každý deň premýšľať. Keď raz vytvoríš systém, ktorý spoľahlivo funguje, peniaze sa presunú z centra tvojej pozornosti na svoje správne miesto. Stanú sa nenápadným, ale mimoriadne silným nástrojom, ktorý ti umožní žiť život podľa vlastných pravidiel. Práve to je skutočná definícia bohatstva.